Dobre, takže prečo vlastne robím takúto sondáž je, než začnem tu na vymýšľať spôsob, ako umiestniť nový preklad a tak potrebujem vedieť, že z čoho je vlastne to múrivo. Lebo napríklad stalo sa mi aj tam, keď som robil toto, že vlastne sa tam ukázalo, že na tej časti domu kol dokola ide železobetónový veniec. Môžete si to pozrieť v tých predošlých videách. Toto je taká trošku iná časť domu a domnievam sa, že tu ten železobetónový veniec nie je, pretože keď som tu nadával toto okno, už vtedy som to rozširoval, a značne to tu začalo praskať, aj tu vidno také nesúdržné múrivo. Takže teraz sa domnievam, že to bude musieť až povrch rozobrať a normálne od vrchu pôjdem, urobím tu otvor, podoprem si zvonku, je dôležité zvonku podoprieť krov, pretože tu sú tieto stužujúce trámy, ktoré nesú túto väznicu a nanesú potom krokvy. Hej, tam toto je krokva. No a vnútri je zase strop, on je votknutý do tohto múru, takže znútra musím zase strop podopreť. Ale ak sa tam niekde nachádza nejaký železobetónový veniec, tak on vlastne už teraz robí určité premostenie a ak by mi zavadzal v umiestnení nového prekladu, tak to je vec, ktorú musím vyriešiť. Zároveň, ak tam je, on niečo pomôže preniesť a možno stačí jeho podopreť a nemusím podopierať všetky tieto veci okolo. Takže to je taká vec. Ak si na svojej stavbe nie ste istí, čo ako prerábať, či už ide o vlhkosť, statiku alebo čokoľvek, robím poradenstvo, pretože som architekt a venujem sa starým domom. Bývame v tomto 12-13 rokov. Krása. Dobre, takže tu už môžeme vidieť, že tu je takáto doska. Ona je pôvodný taký preklad, čo tu bolo také menšie okienko predtým, tak to bolo preklad nad tým a tu je pálená tehla, tu je nepálená. A práve keď sa nachádza pri takomto dome, ktorý on pôvodne pred tými vyše 100 rokmi bol postavený z nepálenej tehly, keď má takúto pálenú tehlu niekde, tak je dosť možné, že za ňou je aj betón, pretože je to dodatočne dorábané. Takže toto teraz potrebujem preskúmať. Dobre, ja tu už som za polkou múru. Našiel som tam takto slamu. A tu už viem, že to je niečo, čo som kedysi dávno ja zamurovával, lebo tu sme tak s ocinom už dávno, pred 20 rokmi možno prerábali strop. A viem, že tam nad tým teda železobetón nebol, takže mohol by byť iba pod tým, lenže to by nebolo v tej výške, ako v zvyšku domu. Takže predpokladám, že žiaden železobetón tu není. Môžeme veselo búrať, ale teda musíme si to tu riadne vypažiť. Tak 100 rokov, keď to potrebuješ rozobrať, ide to ľahko. Vieš, že dneska ako keby, že ľudia stavajú domy z materiálov, ja neviem proste akých, a potom je problém to zrecyklovať, hoci čo s tým urobí. A tento dom vydržal 2 svetové vojny, nejaké zemetrasenia, však akože nie nejaké exotické, a stále stojí, stále drží a takto ľahko sa s ním pracuje. Tak neviem, že kde sa stala chyba. V Holandsku sú tehlové domy. Som tu narazil na takú cementovú časť, takže trošku problém.